Tam treba skok. Máš to? Ideme. Čakaj, to príbu. Čo tam je? Stoj! Stoj ty debila! Ty kokon! Poď ďalej, môžeš! Jeden. Šani ideš! Dávaj, dole! Šani daj dole! Dole! Poď dole! Venčo dole, pani. Koľko zjebeš? To, čo ja Chceme, Majo? Jebnutí sme. Dobre, ja idem. Ale ja doskakujem, ak sa začne byť. roztrskaš dole. Čakaj, ja doskočím, jebem sanky. Dávaj. Tak poď sa, ale. No choď. My sme štáv, my môžeme pomaly. Na tomto už nezabrdí. No je dole. Taký seskok. Dobre, kto dá ďalej? No je dole. Jak to zašukal. Ale čistý, prázdny. Ideš. Kde sa vieš? Jebem na to. Jo. Nechod dole. Kúkaj na to. Taký. Rovno do trňa. Najhrubší. To má lepšiu kameru. Marek, ale tu nemá mobil. Je to 64 na...